Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu som si na vás nachystal týchto 5 príkladíkov, ktoré sú zamerané na výpočet limity postupnosti, o ktorej sa veci dozvieš v tomto výučbovom videu. Kľudne si ho pozri. Mal by si samozrejme vedieť, že limita postupnosti je nejaké číslo, ku ktorému sa všetky tie jednotlivé členy postupnosti postupne blížia. Takisto by si mal vedieť, že každá postupnosť má najviac jednu limitu. Keď ju má, tak sa nazýva, že je konvergentná, limitou je nejaké číslo. Keď ju nemá, tak je divergentná. To znamená, neexistuje také konkrétne reálne číslo, ku ktorému by sa všetky tie hodnoty a členy postupne blížili. Takže poďme na to. Ja mám vypočítať limitu, ako vidíte, každej postupnosti pre n idúce do nekonečna, čiže tam niekde strašne ďaleko by ma to zaujímalo, z takejto postupnosti 4 krát n. No tak ak by som si za to n-ko dosádzal stále nejaké čísla 1, 2, 3, 4 a tak ďalej, tak by mi to stále rástlo, až by som sa dostal, respektíve nedostal k žiadnemu konkrétnemu číslu, čiže tá postupnosť limitu ako keby nemá, je divergentná, je limita aj nekonečná. Nevyšlo mi konkrétne reálne číslo, nekonečno nie je konkrétne číslo, je to nekonečno. V Bčku limita pre n idúce k nekonečnu z osmičky. Osmička, je to nejaká postupnosť? No je to konštantná postupnosť, čiže on sa to k tej osmičke priamo aj blíži, čiže áno, táto postupnosť jednoducho má limitu, je konvergentná. No a pokiaľ už sa dostaneme aj k takýmto zlomkom, to znamená k príkladíkom zložitejším, tak si musíme pomôcť takouto vetičkou, že viem, že limita pre n idúce do nekonečna z postupnosti 1 lomeno n sa rovná 0. Takže v takýchto príkladíkoch, pokiaľ máme zlomky, tak si pamätaj, že keď chcem počítať tú limitu postupnosti, ja si ju sem ešte opíšem, limita pre n idúce do nekonečna, tak si pamätaj, že každý člen, ktorý tu v tom zlomku máš, vydelím najvyššou mocninou n, ktoré sa mi v tom príklade vyskytuje v menovateli. Čiže 4n vydelím najvyššou mocninou n, čiže deleno n, plus 5 lomeno n a v menovateli 2n lomeno n. Každý ten člen jednoducho delím najvyššou mocninou n, ktoré je v menovateli. Rovná sa. Tak, teraz si musím uvedomiť. Mám tu takúto vetičku. 5 lomeno n je v podstate 5 krát 1 lomeno n. Keď viem, že 1 lomeno n je 0, 5 krát 0 bude stále 0. Takže toto sa rovná 0. Tu sa mi tie n-ka môžu pokrátiť, dostal by som limitu štvorky, niečo podobné ako tú limitu osmičky, to je v podstate 4. Tu sa mi n-ka takisto pokrátia, dostal by som limitu dvojky, to viem, že je 2. Čiže celkovo ja tu dostávam 4 lomeno 2, tieto zakružkované čísla, a to viem, že je 2. Čiže toto je jasné, to je 5 krát 1 lomeno n, 1 lomeno n viem, že je 0 v rámci limity, takže toto je 0, z tohoto mi n vypadnú, zostáva mi 4 lomeno 2 a to je 2. V D, tu nemám zlomok, mám tu mocninu, ak by si si uvedomil 3 na 2, na 5, na 10, na 150, na milión, tu je to podobný príklad ako ten prvý, čiže tá postupnosť zase nemá limitu, táto ju má, to je dvojka. A v E, keď viem, že 1 lomeno n, respektive limita pre n idúce do nekonečna z 1 lomeno n je 0. To by som si vedel napísať ako limita 5 krát 1 lomeno n krát 1 lomeno n. A keď viem, že limita z 1 lomeno n je 0, tak by som tam mal ako keby 5 krát 0 krát 0. To viem, že je 0, čiže táto postupnosť tiež je konvergentná, má limitu. Hej. Toto pripomínam, že si môžeš rozpísať kľudne takto 5 krát 1 lomeno n krát 1 lomeno n. Limita z tohoto je 0, z tohoto tiež 5 krát 0 krát 0 je 0. Takže tak, toľko prvých 5 príkladíkov zameraných na výpočet limity postupnosti. Vidíte sami, že som sa snažil zaradiť rozmanité príkladíky, kedy tie postupnosti sú divergentné, čiže nemajú limitu, a kedy sú konvergentné a majú ju. A ešte ťa pozvem na ďalšie videjko, to sa bude volať, že limita postupnosti príklady. Kedy to bude, pozri na môj Instagram, Facebook, matika.sk, buď to bude tento alebo budúci týždeň. Pokiaľ toto pozeráš niekedy v budúcnosti ešte, tak toto už niekde nájdeš pravdepodobne, asi dole v popise videa. A ak sa ti toto páčilo, nezabudni fúknuť like a odber. A ja sa na vás zase budem tešiť v tých ďalších videách. Majte sa pekne, držte sa, učte sa, buďte zdraví, veľa, veľa dobrých známok v škole a úspešné štúdium. Ahojte.